Andráš Telek, so štvorkou Jožef Keller, zároveň kapitán tohto celku, s peťkou Tamáš Sekereš. V strede poľa by mali operovať so šestkou Peter Lipšej, so sedmičkou Žolt Páling, osmičkou Florian Albert, deviatkou Mihaj Süč, desiatkou Gábor Schneider a s 11-kou Láslo Vukovič. Je to značne oklieštená zostava, trénerom je Tibor Milaši, 70-násobný maďarský reprezentant. Zostava bratislavského Slovana nie je pre vás prekvapujúca. V bráne bude Alexander Vencel s jednotkou, s dvojkou, na pravej strane obrany kapitán Tomáš Stúpala, s trojkou Jozef Juriga, so štvorkou Ondrej Krištofík, s peťkou bude hrať Vladimír Kinder, šesku má tradične Miloš Glonek, so sedmičkou uvidíme Františka Klinovského, s osmičkou Štefana Majksnera, deviatku má Pavol Gostič, desiatku Peter Dubovský, kanonier celko 11 Jaroslav Timko. Trénerom je Dušan Galis, 40-ročný bývalý hráč, teraz úspešný tréner. Jeho asistentom 40-ročný Jozef Valovič. Rozhodcovská trojica pochádza zo Švajčiarska, ten v strede je hlavný Serge Mumenthaler. Po jeho ľavej ruke, čiastočne ho nevidíme, je Ernst Felder. A na druhej strane na čiare bude ten vpravo, Vincenzo Orlando. Už snedá pokožka naznačuje, že má taliansky pôvod. Obaja Felder i Orlando boli na Euro 92 vo Švédsku. Delegátom UEFA je Günther Manning z Nemecka. Všetky oficiality máme za sebou. Štadión nie je vypredaný, to je trošičku sklamanie v tábore domácich funkcionárov, ale myslím odhadom v týchto chvíľach môže byť na rekonštruovanom štadióne zhruba 25, možno 28 tisíc divákov a zdá sa, že domáci tábor bratislavského Slovana má len o čosi malú prevahu a to je takisto čiastočne sklamanie. Ale to, čo prišlo, patrí medzi najvernejších, najlepších fanúšikov Slovana, dávajú to znať slušným spôsobom už od začiatku. Ferencvároš je momentálne na 4. mieste Maďarskej ligy. Slovan vedie. Mumenthaler dal pokyn hre. Dubovský okamžite prihráva Gostičovi. Pri ňom až traja Maďari. Maďarský tím trénera Tibora Milašiho je známy svojou tvrdou obranou. Hrajú v nej nekompromisní hráči ako Tibor Šimon, pravý obránca. Slovan by to mohol aj niekedy využiť, pretože hovoria o ňom zasvetení, že keď robí chyby, je trošičku nemotorný. Klinovský našiel Majksnera, ten nevystrelil dostatočne tvrdo. Takisto reprezentant Andráš Telek si dokáže urobiť priestor a rešpekt, Jožef Keller a Tamáš Sekereš. Sekereš alebo Süč by mali osobne bráň, ale to je obvyklé v takýchto situáciách. Už v pokutovom území je to veľmi nebezpečné, najmä pre brániaceho hráča, čo si Majksner uvedomoval a tlačil sa ešte ďalej k balogovej bráne. Pozrieme sa ešte raz. Myslím, že to bolo všetko v rámci pravidiel. Prvý rohový kop pre bratislavský Slovan v prebiehajúcej 19. minúte. Zahrá ho Juriga. V pokutovom území hlavičkári Dubovský i Glonek. Na Gloneka smeruje center. Krištofík v zálohe. Pri ňom Albert. Glonek to predsa len ešte stihol. Pozrite sa, dobre zabojoval. Timko, Klinovský. Ešte Kinder, potlesk na otvorenej scéne pre hráčov Slovana. Timko je sám, nebol to offside. Ferencvároš si myslel, že je offside. Lenže Vincenzo Orlando, švajčiarsky čiarový rozhodca, neodmával. Ťažko mi je to posúdiť z tejto pozície. Sedíme na čiare, na pomeznej, na ploche. Ešte raz sa na to spolu pozrieme. Výborná akcia Timku.
ktorý nespanikáril, uvidel voľného Palagostiča a Slovan vedie od 20. minúty 1-0. To, čo mnohí predpokladali, sa začína naplňať, totiž, že Maďari majú síce pevnú obranu, kvalitnú, technickú, rýchlu zálohu, ale chýba im útok a v ňom predovšetkým hráč, ktorý by vedel dať gól. Takým je Gregor, ten je však zranený, musel zostať v Budapešti. Takisto jeden z dvojice legionárov, Rumun Cigán, musel zostať doma i Rus Kuznecov. A tak pre Maďarov bude zrejme najväčším problémom dať gól a to je veľmi dobré.